A idem na to. Adrenalín. Ťažko povedať, aká to je hĺbka, ale rátam okolo 180 metrov. Veľmi, veľmi hlboko. Neuveriteľná panoráma. Som uchvátený. Bum. Druhá strana. Mesto Konstantín, mesto mostov, 8 mostov, jeden zaujímavejší ako druhý. Z jedného je lepšia panoráma než z druhého, ťažko sa rozhodnúť. Je to tu nádherné.